Toto nevíš? Milana, víš, on ma naučil hačiky rybarské vážať, polibárske hačiky uvažovať. No, to chytá vrab, to ťa, on je prefarbený, ne? Alebo veľký. Na celíku a čím to môžeme farbiť, ne? Alebo veľký. A brdavý. No, dojíčanom, ne? Nosačanom. No, však on Koľko si by to treba... nosačan, nie? Na to naskočili. Ale však pamätám. A prvý dáš, nie? A farba je to do piči, farba. O to sa urobiť. Ste vyjebali, tak idem do piči domov. Čo ideš zať? Máš doma vlaky? Na kam pôjdeš za? Tak domov? Zamaskované. Domov? Do piči. Na haus. Všetko ste vyjebali. Čo všetko, že držal? Voda v potoku zostala. Ja to nič nevidel. Tu nič nebolo. Čo všetko? Ja za to nemôžem, že ty si slepý jak patrón. My sme tu ani není, Miro. Miro, my sme tu ani neboli, ani sme tu není, nie? Ja som na parkovištu došiel. No, idem do piče domov. Potom došiel, potom došiel Miro. A potom si došiel ty. A ja vás nevím. A idem do piče domov. Tu nič nebolo. Lebo to zapetu máte víc podľa, lebo to musíme zamaskovať zapletenú dúru. Nie, ma podkončí on však. Či voláko, nie? Neviem. Vím, že zvonil. Neboj sa, Jožko. Oni to sú není z tých, čo nám kúpa. Vím, že zvonil. Jožko, počuješ? Čo? To sú není z tých, čo nám kúpa. Ja som nepovedal ani slovo. A neviem, kde kúpiš? Bez komentára. Všetko zavreté. Počuješ? Bez komentára. Oko zavretý, hento Keď je zavretý. všetko zavreté. Medveď. Nemá. Aj medveď je zavretý. Bráno, Počkaj, mobil. No, Aj medveď je zavretý. to je skúsený. Víš, není doma. ešte za chvíli sa vráti, asi sa chce opýtať, Miro. Aha, ešte aj mobil chce požičať. Do píči. Nemá, no, tvoj, no, pri sebe. Ale tam otvorenia nemá. Je. Ty to nachádza, no, a keď to dojde. Počkaj, no. Kurva, jeden. No piči, no tak. Ja som ho nevedel. Prezval nám, no. Čo mám spraviť? Zastrelil ma. Do potoka. Alebo do postáka, ne? Ja som raz tak spravil. Počúvaj, zastrel. Idem radšej za ženou. Žena má menšie brucho. Žena má menšie brucho, idem radšej za mnou, ne? Ale aj ten sa. A ten mám aj ten. A ty kde máš telefon? Ja mám doma. No ty máš doma? Tak si ho dones? Buď taký laskavý a dones si ho, ty kokot. On má doma. A čo budeš jebať môj telefon, ne? Pán doktor, prosím vás, ja potrebujem jednu Viagru. Ale čo, na to treba lekárky, všetky za prsko, slabší, dobre. Ale iba jednu. To vám nemôžem. Ale pán doktor, prosím vás, iba jednu Viagru, ne? Tak dobre, dám vás bez svojich Viagru, ne? Tak dám tomu pánkovi tú Viagru, ten pán doktor tomu dedečkovi, ten udám na začal prska. Hotový. Takto som skončil aj s fajčením. Rúška. Iveta. Čo, Miro, keď povie, tak to stojí za to. Katuna. Tak skončil aj s tým, ne? Šivánek. Lazar. Lazara tam máš. Aj Lazara. Marcela. Máš tam aj Marcelu moju? Je tam aj Marcela? Je. A ona potom neklamala, že opa ráno zvykne telefonovala. Potom ma neklamala Marcela, že ráno opa telefonovala. Že ráno Patek volal. No, a Marian hovorí, že on mňa to volá, že to bude... Máco, tu je. Máco. Maco. Stač, Máco. Kde si piče? Výborný Máco. Spí? Nespí? Nevím, kto je. Čo? Ja vím, dokedy medveď spí? Ne, medveď spí. Záleží, Medveď spí dlho, ne? Záleží, jaký je čas.
Počkaj, Mato, Vlado, kde si? Ja som im povedal, že Ja, Ditre, a kedy dojdeš? Ja volám, lebo to je môj krv. Kedy? Za hodinu, za dve? Ale toto je zle. Nie, za tie Maroša. Pozrite pri jednotu. Ja, radšej budem ticho, lebo ide moja manželka. Rýchlo. Tak povedal, že dojde za hodinu, za 2 hodiny. A si ty vedel. Lebo som videl zelený bicykel. A ja som vám nechcel hovoriť, až keď bude tu. To je zelený bicykel. To nie je zelený bicykel, je zelený. Ty budeš mať ale dobrú večeru. No už som do večerov. Obzerám cez makom. Už som do večerov. Ešte slabosti aj povedal. Už som do Ja, večerov. a čo sa dá ešte silnejší? ešte keď je Richardovi Počkaj. Neboj sa, Ono s makom. Ona sa síce, ona sa síce neobzerá, ale jednoducho ví, že som tu. či nosí okurán, alebo či okurán nosí ráno. Hej, ona sa neobzerá, ona vie, že som tu auto. Do píči. Sedieš ty vždy. Miro, do píči. A zas jebať nebudeš. A zas, Nebudeš jebať, zas. zas. Ale najprv sa opýtaš, že s čím? S čím? On ví. Počúvaj, Prečo s čím? to není problém, Čím by to išiel není robiť? problém, ale že ti dá. A ona nedá. Ale na čo ti bude dávať, keď ty nevládzi zančať? A čo by som nevládal? A to ti nepostaví, čo ti dá. Na ty ser. Tak je mu skore, jak vám. Od teba si ho policovať nepôjdem, lebo teba krajička nehala, nie mňa. O, Išla domov. už je nervózny. A však Už je A nervózny. to bola len kamarátka. kamarátka, tá ti osere kokot. Tak hoď tam. Jak to dobre poznáte. Lebo na teba zajba druhý, na teba Ja to je. Ale dobre, ale čak ona chodí sem. Nemám slov. A Marko Polo ide. Henka, ona to išiel do toho autáku. Ty bojo. Normálne bojo. To šla pre ňu mama. Jožo, ne? Normálne nemám slov. Jako jeho mama je chlap, Došla pre ňu mama. jeho, Jej mama. a ona je chlap, A kedy ste si naposledy čistili uši? Na začiatku mesiaca. ale ty si daj rozum. Mladý neposlúcha. Staré piči, brat. Lebo daj, že to je jedna holka. Nevieme, že ti nadala. Čo za uši? Ty máš problémy. To mám. No vidíš, načil A máš problémy na hovade. Išla sem do piči, doktorovi počúvať. Maria. A to čo je? To, keď nevládete chodiť do toho, vás dajú a ťahajú. A môžete piť víno. Tak ti dajú plínku, plínku. No, pleto ne. Plínku. Kapito na hlavu. No, hotovo, no. No, baby. Kapit. Ako sa kochať? No tak to. No, ja prebehol jak vítер. A čo? Taký svetúvaný. Problém? A to pozri, ďalšie mladej. Ale pozri, ale sa mamku prebehol. Ale to skôr vypadalo mamku. No, asi ido marodím. Je to robiť, je? Asi pijú omšové víno v kostole. To sú všetko marodí. Je? Marodí. Čo? Marodí, no, marodí. Heben sa idem dopíše domov piť to momšové víno. Dneska sa už sme vyjebali. Ne? Tu sme ho, už sme ho vyjebali. To nebolo omšové. Aha, kam idú? Či gosti zoborek, no? Do píči. Že mamka išla do kostola. No, do píči, kam išli? Jebené. Palo zajebal. Hlavičky netrhajte, lebo za chvíľu je výročí dediny.
Najprv to vy robíte, lebo tu zrobívate na bytovkách, vy to chránete. Môžete hambiť. Pôjdem pozrieť do... Pôjdem pozrieť... A vy máte vnúk... Vy máte vnúkov, vy potrebujete dvakrát toľko laviček. Ja nepotrebujem, ja si idem spraviť, ale vy si neviete vnúk chrániť. Každá deska je v piči ujebaná, uvolená. A piča preto je tým... Však Míro má šaraglu, bere domov. A to je všade na tých hlavicách. A čo povedal ti Miro? Koľko to má rokov už? A toto všetko hlási takéto kokotiny. Jožo? Jebaný kokotiny. Miro Barča. Koľko má rokov to je Nechcem hlavicách už? ukázať prstom. S tým krivým... Vy ste to rozvolili, sa môžete hambiť. S tým krivým prstom. Vy sa môžete hambiť. S tým krivým prstom. Prestaň, Jožo. Čo? Jožo, koľko má rokov tie hlavice už? Maminy vám idú. Čo? Koľko má rokov už? 25. Ja len sa či to je, že na desky na... Ale nie, 2, 3. Žena ich prišla aj robiť, Pridaj. aby som ísť domov do peči a nech ma doma najde ležať. Aby Hej, tam. videla, že jaký som doma Všade Mario, spokojný. desky sú uvolené. Zakaz to dočo, čo? Ja by som to povedal, Jožo, ja by som to povedal na Juríka. Že keď desku ide uvolenú, Juri to šlohne a zebraj doma už. Jurík by som povedal. Ale ten sa sem nedosťaví sa pri nás. Ne, lebo je druzný. Ja o inšom hovorím, ty. Ja hovorím o inšom. On dojde barky o polnoci a bere desky. No, hlavíč, to. Ivany kokot, no, Jurík pojebaný. Samca, mažravec, udávač, lakomet, gerboš, pes. A čo ani, nemáš klobu na noc. Áno, je to tak, no. Čo to bude? Na čo by bolo deska, na čo, hlavne? Áno, alebo mne, na čo? Nemáš kúsek desky doma? Nie, na čo by si mal? Mám forčný barček, koľko tam mám. To je ten kokot vybaný, Jurík. Ciho, Čo? to sú krásne holky, Oči, ne? Jožo, ja som myslel, Jožo, počkaj ja. Vieš ma? Ja som myslel, že je tá, to je akože, sestra, to som myslel. Akorát vyšší je rozdiel. Oni majú, deti majú 3-5 rokov a moje decka majú 35. Moje deti majú 35 rokov. Ja som myslel akorát, že to je akože tvoja sestra. Pozri sa, mám hlasy až poricu. Kde ide Marco Polo? Kde ide Marco Polo? Do sveta. Motor skúšam, či som bol dobre... Naštartoval. Do sveta, hotovo. Kde má ja? Do sveta. Ne, do sveta. Jojino. Idem na house. Jero, Ja, on je, ikon. Tomu sme kormán a ešte sa vytočí a potom väčšinu. Tak, banán, prosím. Doma. ja není doma. Do píči. Videli tam. Do píči.